without her trying. She's so beautiful, and I tell her every day. Úvod máš dobrý, musím pochváliť. Domáci nás nejako zatarasili. Nejakou plachtou, neviem teraz či pímu, alebo radšej nožík nejaký ostrý. Tak, aj dobré slovo pomôže. Aj, no dobre, no už nechám to na vás. Takže, opa, pán je pripravený. Dobre, Matej, my ťa tu vítame. Tak si myslel, že to bude také jednoduché, zobrať nás posledné dievča z tejto krásnej ulici Klukatej. Od malička sme sa o ňu starali. Vždy sme sa za ňou obrátili, keď zo školy tašku ťahala. Naozaj, dozerali sme na ňu, vychovávali ju, aby ti bola dobrou ženou. Dúfam, že si toho vážiš. Čo si ochotný do toho dať? Že ti ju dáme len tak ľahko. Všetko, čo mám. No tak vidím, že máš dobrý pošajdes nejaký na opitie mozgu. Tak to ti asi zoberiem, to ti už není treba. Tebe to už nebude treba, bude ženatý, neboj sa, všetko ti zariadi Janka. No dobre, dačo sladké, niečo pod zúbok by nebolo, vieš? Myšklbíci to tak, keď dávajú, treba brať. Veľmi lacno bych chcel obehnúť, čo? Však, spálený čo. Aj tomu hádam svokor dal, lebo je vychladená. To je domáca. No domáca máme. Máme zapýtať predvok akurát, tým bude po obrade, potom prídeme pred kostol zase žiadať. Všade. Všade prídeme, joj, no krásna misa. Matúško, môžem ťa poprosiť? No dobre. No a teraz sa ideme baviť ako chlapi, hej. Čo si ochotný do toho dať? My sa pýtame normálne na keš. Je vám málo. Prosím? Kľudne štvorcifernou začni a... Nemáš? Všetko. To máš do zvončoka. To prena? Čak ale kaču a iná drží. Hej, už začala? No, už? Neviem. Vecko. Matúško, povedz ty. No, to je, neviem, Janka. To není A Janka. viete trošku. To málo není. Aj, Matej. Čo je čas? Hodinky idú. Si sa pokazil, vieš. Nebol si taký. A teraz také tajné vytiahne, vieš, Janka, pozeraj skadiaľ. Nemám tajné, mám iba kredit. No dobre, tak daj, čo máš. Daj, čo máš, nie? Ale nám stačí hotovosť. Tá ti už nebude treba v dnešnej dobe. Ďakujeme veľmi pekne. Môžeš si ju rozrezať. Aby si sa troška potrápil. Aj ti ju natiahneme. Ja, tu písal. Ty si nezabral najtupší. To má zviazať. Na mňa si Má takú prílku. Teraz ide. Hej, po švíku. Pozor na... Ďakujeme. Bohužiaľ, Janka, už nemáme čo spraviť. Robili sme, čo sa dalo. Takže nech sa páči, môžete ísť na obrad do kostola. Ďakujeme. Aj vy ďakujeme pekne. Yeah, I know, when I compliment her, she won't believe me. And it's so sad to think that she don't see what I see. But every time she asks me, do I look okay? I say, when I see your face, there's not a thing that I would change. 'Cause you're amazing, just the way you are. And when you smile, the whole world stops and stares for a while. 'Cause girl, you're amazing.
mal šťastie v láske, chodil iba sám a hľadal si takú dievčinu, ktorú by som veľmi ľúbil z celého srdca, ako na svete žiadnu inú. Objavil som dievča pre seba, vzala si mi moje srdce, odteraz ho máš, a keď ráno prvá vstaneš, tak ma poboskáš.